Beáta Detveňová z Levíc je milovničkou kníh. Už 15 rokov vedie antikvariát, aj vlastnú dielňu. Na opravu kníh používa tradičné nástroje aj techniky. Opravené výtlačky z jej rúk majú mnohí zákazníci doma, ale niektoré knihy sú uložené aj v múzeách. Ja viem, ako bude vyzerať tá kniha, keď ju dostanem v dezolátnom stave do rúk. Ja už viem, ako bude vyzerať, navrhnem zákazníkovi, či je to do plátna, recyklovaný papier, do kože, čo si tá kniha zaslúži. A keď sú tie knihy také, že naozaj vidím, že pre toho zákazníka tá kniha je vzácna, že to má po maminke niečo po starkej, tak spravím bez toho, aby ten zákazník o to žiadal, tak mu spravím na to ešte aj ochranný obal a proste to potom vidíte tú radosť u toho zákazníka. Na opravu kníh používam tradičné nástroje, dokonca knihárskú kosť alebo knihárskú gázu. Tak ako tá kniha pôvodne mohla vyzerať, tak sa ju snažím dať do toho pôvodného tvaru alebo stavu. Sú rôzne spôsoby aj šitia. Iné šitie je, keď sú naozaj tie staré historické knihy. To som napríklad opravovala aj pre antikvariáty knihy alebo pre múzea. Som robila opravy kníh. A iné je zase, keď sú tieto novodobé knihy. Už najhoršia tá väzba, ktorá je, to je tá lepená. Nešťastná lepená väzba, ktorá je úplne tá najlacnejšia pri vydávaní kníh. A to proste pár razy otvoríte a tá kniha pukne a tie strany z toho vypadávajú. Zákazníčka si neželala orezať, nech to vyzerá tak staro. Záleží to tiež, že aká je to oprava, lebo niekedy, keď sú také knihy, ktoré nemajú ani vrchné dosky, ani spodné dosky a sú úplne ako na šalátové vydanie, tak to trvá naozaj možno pár dní, lebo tam potrebujem aj, aby to preschlo, alebo aj obaly a jedno s druhým zlatenie, tam tiež nejaký čas na to treba. A potom sú tie knihy, čo som vravela s tou lepenou väzbou, že tie strany sú také puknuté, tak to naozaj len čo sa s tým dá jediné spraviť, že sa to prevrtajú tie strany na 4 miestach, prešije sa to a vloží sa to naspäť do toho papierového obalu. No tak to je otázka naozaj hodinky. Vždy vplývam na zákazníka, že radšej mi doneste knihu, keď je len malá chyba. Lebo potom, že oni si už tam polepia tie lepiace pásky, čo dokonca sa mi raz stalo, že kobercovou páskou to bolo zlepené, tie strany, no to je príšerné, akože to nedokážete dať už z tých strán bez poškodenia dole. Toto je obalový materiál, tento sa volá baladek, je to kvázi napodobenina kože, je to umývateľné. Vždy som túžila mať antikvariát, to vyslovene bola moja srdcovka, ináč ja som vyštudovaný zootechnik, ale pred 15 rokmi sa naskytla príležitosť, že sa predávala v Leviciach zabehnutá knihviazacká dielňa. A ja som doma prehovorila rodinu, že by sme mohli to skúsiť a že spojiť vlastne ten vysnívaný antikvariát s knihviazackou dielňou a že by to tak pekne, taká symbióza tam vznikla. Tak sme išli do toho, ja môžem papier, ja to mám rada. Takže ja naozaj som sa vytešila, ja som sa v tom našla, ja som šťastná. Takže toto je asi tá moja práca snov. Tie knihy vám proste dávajú naozaj veľa.